Po 23. krát v réžii Krupinského cyklistického klubu konali preteky Cena Krupiny ako súčasť slovenského pohára v cestnej cyklistike. Prvá časť, ktorou je kritérium, sa konala v Dudinciach a organizátorov čakala neľahká úloha. Veď na preteky sa prihlásil rekordný počet pretekárov, čo im mohlo pridať nejakú tú vrásku na čele. Tak ten strach bol a stále je, lebo ešte teraz len začíname, takéto počty sme ešte nemali, že je to na 438 prihlásených do Dudiniec, 470 v Krupine, tak určite je to taká určitá obava, určitý stres, no ale pevne verím, že tie skúsenosti za tých uplynulých 22 rokov zúročíme a že všetko dopadne dobre, tak ako má. Prvé sa na štart postavili mladšie žiačky, medzi ktorými bola aj Krupinčanka Viktória Klementová. Tá absolvovala takéto preteky poprvýkrát. Tréma? Áno. Čo si myslíš, že ti bude robiť najväčšie problémy? O tých 6 kôl. O 10. odštartovali mladé cyklistky a čakalo na ne 6 1,5-kilometrových okruhov. Čelo si od začiatku kontrolovala Millerová z Pardusu Tufo Prostejov, čo so záujmom sledoval aj dudinský primátor. Už niekoľko rokov pokračuje spolupráca Krupinského cyklistického klubu a mesta Dudince. Ako to hodnotíš? Po 23. krát sa organizujú tieto dvojdňové cyklistické preteky a v Dudinciach môžeme účastníkov tohto meetingu privítať po 17. krát. Ako kritériu mesta Dudince som veľmi rád, že popularita cyklistiky každým rokom vzrastá, o čom svedčí aj rekordná účasť viac ako 400 pretekárov aj na dnešnom meetingu. Sme veľmi radi, že nám praje aj počasie a že teda zvládame organizačne tento navýšený počet účastníkov a budeme veľmi radi, keď aj v budúcom roku budeme môcť sa spolupodieľať na organizácii ďalšieho ročníka. Millerová zbierala body v každom okruhu a nakoniec víťazila aj v špurte pre Tereziou Ciriakovou z CIS Akadémia Petra Sagana. Počas celého preteku si bodovala, nebala si sa, že na konci ti dojdú síly v tom najhoršom momente? No, nebála som sa úplne, pretože som tam sa bez zbytku závodu schovávala docela dobře, takže na mňa nefoukalo, no. Takže som odpočívala. Ktorá superka ti robila najväčšie problémy? Tak nejvíc som sa bála asi Natky Mikšaníkové, ale neviem, no, ešte Bára Mačková, ale inak nejak akože jenom som sa ich bála, no, takže tak. Vicky Klementová skončila na 24. mieste. Bol to ťažký, náročný závod? Bol ťažký. Čo ti robilo najviac problémov? Ten vietor tam fúkal. Na rovnakú trať odštartovali ako druhí mladší žiaci. Po 9 kilometroch sa tešil z víťazstva Adam Rocek z CK Epic Dohňany. Spoliehal si sa na bodovanie v každom kole, alebo si to nehal na záver? Na bodovanie v každom kole. Kto ti robil najväčšie problémy? Ktorý bol najťažší súper? Aleš Brazdoviš. Medzitým už boli na trati kadetky, kde si to rozdávali hlavne Bartová z Prostejova a Záhorcová zo Žiaru nad Hronom. Tá bola prvá v treťom kole a pripísala si 5 bodov. V strede prišla kríza a na konci som to nejako zaplatala a skončilo to veľmi dobre. Po pretekoch sa však radovala Gabriela Bartová z Pardusu Tufo Prostejov, ktorá na páske svoju najväčšiu superku porazila a vyhrala o jediný bodík. No, šetrila som sa na ten poslední šport a ten mi pak vyšiel. Kde bolo najťažšie miesto? Kríza nejaká bola? No, tady ta pasáž, co hodne foukalo a bylo to docela ťažký ujet. Medzi 73 štartujúcimi staršími žiakmi chýbal mladý nádejný Krupinčan Lukáš Ungvarský. No, v Suchej nad Párnou som si zlomil ruku. Čo ďalej? No, zatiaľ sa to zrastá, uvidíme, čo bude ďalej. Aké sú tvoje plány? No, dať sa čím skôr dokopy a začať znova pretekať. Lukášovú kategóriu vyhral Gergő Magyar z Győru, ktorý o Galusku porazil druhého Martina Jurika z CK Spartak Tlmače. No, to sa zastalo všetko v treťom kole. Proste ten Čech, neviem, kto to bol presne, nastúpil. Ja som išiel za ním a potom asi tri kola pred koncem nás došiel Magyar. Ten išiel veľmi dobre, ten preletiel okolo nás. Ledva som zachytil háka. Veľmi ťažký pretek, ale som šťastný. Dramatická cieľová rovinka. Nevydalo to o tú Galusku to potlačiť dopredu? Nedalo sa, ja už som bol taký. Ja som išiel hneď od štartu dopredu. Ja som už bol úplne nalomený. Ťažké to bolo, naozaj. Ale spokojnosť. Spokojnosť. Na štarte žien a junioriek stála aj krupinská rodáčka Alžbeta Bačíková.
Dudince mi vždy vyšli po minulé roky, veľmi rada sa sem vraciam, je tu výborná atmosféra, veľmi dobré počasie a super asfalt na trénovanie, na jazdenie, na pretekanie. Takže si verím, uvidíme, či tomu bude naklonený aj osud, alebo či mi to vyjde, predsa len obhajovať je vždy ťažšie. Od štartu sa Betka usadila na čele a suverénnym spôsobom prechádzala cieľom a zbierala body. Dávno zostali zabudnuté chvíle, keď si liečila početné odreniny. Odreniny sa zahojili, ale tak cyklistika je kontaktný šport, takže myslím, že neboli posledné a netreba sa toho báť, no tak pokiaľ to nie je zlomenina alebo niečo vážne, tak sa vždy dá s tým žiť a netreba sa toho báť hlavne. Po 15 okruhoch preťala prvá cieľovú pásku Bačíková, ktorá nazbierala 34 bodov. Nestratila si motiváciu tým, že takto prebiehal celý ten pretek? A určite nie, pravže nemám rada také výroky, že dopredu je určený víťaz alebo niečo také, lebo je to kontaktný šport, je to individuálny šport a nikto nikdy dopredu nevie, čo sa môže stať na zákrute, aká kolízia, aký defekt, aké, ja neviem čo, možné krč, takže naozaj pokiaľ sa neprejde posledný meter, tak nikto nie je dopredu jasný, takže berem to ako dobrý tréning, aj keď s tými kadetmi som si po minulé roky viac siahla na dno mojich síl. Viem, že po cieli s nimi som bola úplne vyšmykaná. Kto si prešiel celú trať, tak videl, že tu ste bojovali, šprintovali, ale na druhej strane to bolo také lážo plážo, bol to len dojem. Svojím spôsobom nie, bola to pravda. Je to tak, že najdôležitejšie je tento tu finish a posledných 100-150 metrov a v podstate druhú časť okruhu, a ktorý je celkom dlhý, v Dudinciach sa vydýchávame. Na to nemali čas kadeti, ktorých odštartovalo 72 a po 15 okruhoch sa z víťazstva tešil Tobias Vančo z EŠKC Dubnica nad Váhom pred Cvrčekom a Slivkom z Akadémie Petra Sagana, ktorú reprezentoval aj víťaz juniorov Matej Blaško. Poslední štartovali muži, medzi ktorými najviac 29 bodov nazbieral Petr Hampl z favoritu Brno. Na druhý deň sa zišli vedúci družstiev v zasadačke Krupinského mestského úradu. Organizácia týchto pretekov tu v Krupine doznala niekoľkých zmien, o čo išlo a prečo sa stali. Tak chceli sme to trošku vylepšiť aj vizuálne, za to je táto štartovacia rampa, tribúna, myslím si, že to má svoj efekt. Taktiež sa rozšírilo uzavretie komunikácií, pretože je prihlásených 400, aj teda štartovalo okolo 400 pretekárov k tomu doprovodné auta, tak bolo treba rozšíriť uzavretie celej partizánskej svetotrojičného námestia. Aj tak nám to ale nestačilo, takže boli tie autá v podstate celou Krupinou cyklistov veľa, takže za to sme museli to takto riešiť. Prvý sa na svoju 21 km dlhú trať vydali mladší žiaci a žiačky. V cieľovej rovinke sa prvá objavila a svoju kategóriu vyhrala v čase 39 minút 11 sekúnd Patrícia Millerová z Prostejova. Včerajšie víťazstvo na kritériu, dneska takisto prvé miesto, čo bolo náročnejšie, čo bolo ťažšie vyhrať? Tak tento závod bol asi ťažší, pretože bol delší, tak bol viac kopcovitejší, ale vlastne spíš väčší tempo, takže spíš sa aj ten bol ťažší. Prišla si do cieľa pomerne s veľkým náskokom, to si sa tak pohrávala s celým peletónom? Ja som jela celú dobu vlastne s holkama, sme chvíli ujeli a pak som sa na 50 metrech odjela, pretože som ďala do cieľa dojeť sama. 11 sekúnd za Millerovou prišiel do cieľa víťaz mladších žiakov Adam Brocek. Ktorý pretek bol pre teba náročnejší? Dneska to bolo náročnejšie. Čo ti robilo najväčšie problémy? Asi v polke trati je taký dlhý kopec, taký ťahavý a ten bol dosť ťažký. Po mladších žiakoch odštartovali muži a juniori. Tých čakalo 130 kilometrov. Následne začali zo svojej 65-kilometrovej porcie ujedať kadeti, ženy a juniorky. V tejto početnej skupine bola aj Betka Bačíková. Mužov čakal aj jeden špurt na prémii, kde bol najrýchlejší maďarský cyklista Gábor Feješ. Jeden veľký okruh cez Pliešovce, Senohrad a Bzovík museli absolvovať starší žiaci a kadetky. V uliciach Krupiny porazil Gerge Maďar Daniela Mráza z Uničova a vyhral časom 1 hodina 21 minút 35 sekúnd. Čo si myslíš o dnešných pretekoch? Myslím, že to boli veľmi dobré a veľmi ťažké preteky, pretože tu bolo viacero ťažkých kopcov. Medzi kadetkami zopakovala svoje víťazstvo z dudinského kritéria Gabriela Bartová z Pardusu Tufo Prostejov, ktorá sa na trati nevyhla pádu. Ovplyvnil tento pád tvoj výkon? No asi ne, protože to bylo asi 500 metrů před cílem a to už bych je nedojela.
No a ako hodnotíš, ktoré víťazstvo si viacej ceníš, to včerajšie alebo to dnešné? No určite to dnešný, pretože tá trať byla hodne ťažká a hodne kopcovitá, takže dneska to bolo hodne ťažké. V kategórii kadetov sa rozhodovalo až v cieľovej rovinke, kde po tuhom boji zvíťazil Tobias Vančo z Dubnice nad Váhom, ktorý v špurte porazil Martina Svrčeka zo Saganovej akadémie. Kde sa zrodil ten váš miniúnik? Miniúnik 2 km do cieľa, no potom som ešte počkal na supera a rozhodovala sa až tu v posledných metroch. Najťažšie miesto na trati? Určite za veľkým kopcom, tie menšie kopčeky, tam to veľmi bolelo. V kategórii žien a junioriek bola najrýchlejšia Veronika Jandová z favoritu Brno v čase 1 hodina 56 minút 32 sekúnd. Tak ta menší krize přišla na tom malým okruhu, když jsou tam takový ty prudší a kratší brdky, tak tam to dost bolelo. Po tom velkém okruhu, tak tam jsem měla co dělat, abych se udržela v té své skupince. Jak je to pocit porazit aj ženy? No jako převážně jsem se chtěla držet těch kluků a jako pochopitelně to těžší, ale říkám si, přijdou těžší závody a co budu dělat potom tam. Alžbeta Bačíková obsadila čtvrté místo, keď zaostala za víťazkou o 7 minut a 41 sekund. Najkritickejšie miesta boli v Senohradskom kopci, kde sa to potrhalo a rozdelilo a kde som zaváhala, respektíve nešlo sa mi tak dobre ako minulý rok a superky boli lepšie. V tom čase už muži a juniori krúžili na Mladunickom okruhu, ktorý museli absolvovať dvakrát. V prvom bol vpredu kvintet, v ktorom nechýbal Hampel, Blaško a Svačina. 10 sekúnd stráca Luboš Malovec, tlmáč. Z druhého mladunického kola vychádzalo už iba trio vedúcich pretekárov vedené Višňovským, za ním bol Hampl a trio uzatváral Blaško. S polminútovou stratou ich prenasledoval Svačina a Bouček. Ďalších 10 sekúnd strácali Vík, Gajdula a Malovec. Na 6. a 7. mieste šlapali Mikšaník a Rakúšan Gaubitzer. Vedúca skupina si náskok udržala a v cieli sa z víťazstva tešil Hampl z favoritu Brno pred Blaškom zo Saganovej akadémie a tretí dorazil Tomáš Višňovský. Nemal si obavy v cieli, že to nevíde? Věřil jsem ve své síly, ke konci jsem měl pořád dost energie, takže jsem věřil, že do závěru mám na to je přešportovat, takže spolupracovali jsme dobře, nebyl žádný problém, všichni chtěli zvítězit, takže jsme jeli celou dobu na doraz. V prvom kopci na těch strnkách, tak já jsem vlastně šel tempo a vlastně odtrhl jsem balík, zostalo nás tam asi 5, nikomu se moc nechcelo, ale išli sme vlastne spolu. V druhom kole nás vlastne došla skupinka zo zadu. Bolo nás viac, ale znova som sa snažil akože to troška natiahnuť. Znova sme ušli možno 10 a vlastne v záverečných malých okruhoch sme to aj spolu s Petrom Hamplom ako skúšali a sme to vyselektovali na troch ľudí a v podstate teda sme došli až do cieľa a v záverečnom špurte v podstate sa rozhodlo o víťazovi. Celý cyklistický víkend zakončilo odmeňovanie víťazov na pódiu a odovzdávanie cien. 23. ročník ceny Krupiny určite na veľmi vysokej úrovni, hlavne čo sa týka počtu súťažiacich, ktorí dnes prijali pozvanie na toto podujatie. Po včerajšom kritériu v Dudinciach sa tu dnes zišlo vyše 400 pretekárov, čo je, by som povedal, historický rekord. Samozrejme zo strany Slovenského cyklistického zväzu takisto veľká pochvala za prípravu stageu, ktorý stojí v pozadí tribúny aj celého tohto krásneho doplnenia z dnešných pretekov, ktoré tu bolo. Samozrejme, počasie, ako už štandardne býva, počas všetkých 12 ročníkov som nezažil, že by nám pršalo, takže počasie cyklistom v Krupine určite praje. Tá konkurencia, ako sme mali možnosť vidieť, bola skutočne obrovská. Jednak súťažiaci z Českej republiky, rovnako z Maďarska, ktorí takisto sa umiestnili na popredných stupňoch víťazov, takže čo viac dodať, krásne športové podujatie a dúfam, že sa môžeme tešiť už na 24. ročník ceny Krupiny. Aj tieto slová potvrdzujú, že priaznivci cyklistiky v našom regióne zažili nevšedný cyklistický víkend, za čo patrí veľké poďakovanie organizátorom, sponzorom, vedeniam miest Krupina a Dudince a všetkým, ktorí sa pričinili o zdárny priebeh pretekov.